Menu. Dobrý deň, Player view. vítam u môjho nového videjka a teraz sa pozeráme na to, z koľkých blokov mám slime bloky, tak ukáž. Takisto aj do vody. To isté je aj s vodou, ukážem to. Tu ideme skočiť do vody, takže som pripravený a skáčem. Jupi. Musím Stay. si dohealovať, pretože Empty. máme všetko. Takže teraz sme takto na hailballoch, takže mohlo by to výjsť. No, prežil som, super. Hore. Takže tu nás sme takto na kríčkoch, takže hop. Jupi, Judge. tie kríčky ma veru fakt sklamali, dúfam, že to bude lepšie. No super. Takže toto je vlastne tiež nekonečno blokov. Dobre, takže tu nám máme takto postele. Takže skáčeme tam o 3, 2, 1, teraz. Nie. Super, dobre. Takže toto bolo všetko, čo som chcel ukázať a čauky.